Ježišova príhovorná služba. Všetci, ktorí vierou nasledujú Krista pri veľkom diele zmierenia, majú úžitok z jeho príhovornej sprostredkovateľskej služby. Tí však, čo odmietajú svetlo, ktoré túto Kristovú službu objasňuje, nemajú z neho úžitok. Podobne ani Židia, ktorí odmietli svetlo týkajúce sa prvého Kristovho príchodu a neuverili v Ježiša ako spasiteľa sveta, nemohli prijať ponúknuté odpustenie. Keď Ježiš po svojom na nebo vstúpení vošiel s vlastnou krvou do nebeského svetostánku, aby svojich nasledovníkov poctil požehnaním svojej prostredníckej služby, Židia zostali v úplnej duchovnej temnote a ďalej prinášali svoje bezvýznamné obete a dary. Predobrazná služba sa skončila. Dvere, ktorými ľudia mohli predtým prichádzať k Bohu, boli už zatvorené. Židia odmietli hľadať Boha spôsobom, ktorým ho vtedy mohli nájsť, totiž prostredníctvom služby v nebeskej svätyni. Preto už nemali s Bohom žiadne spojenie. Pre nich boli už dvere zatvorené. V Kristovi nepoznali tú pravú obeď aj jediného zástupcu ľudí pred Bohom. Preto nemohli mať požehnanie z jeho sprostredkovateľskej služby. Ako sa kedysi správali veriaci Židia, Správajú sa aj ľahostajní a neveriaci kresťania, ktorí zámerne nechcú nič vedieť o diele nášho milosrdného veľkňaza. Keď v predobraznej službe vošiel veľkňaz do Svetyne Svetých, mali sa všetci Izraelci zhromaždiť okolo Svetostánku a v hlbokej pokore sa skloniť pred Bohom, aby im odpustil hriechy a aby nemuseli byť vylúčení zo spoločenstva. O čo dôležitejšie je pochopiť dielo nášho veľkňaza v skutočný deň zmierenia a vedieť, čo od nás žiada. Ľudia nemôžu beztrestne odmietať výstrahy, ktoré im Boh z milosti posiela. On varoval svet začia z Noácha a záchrana ľudí závisela od ich záujmu o posolstvo. Keďže výstrahu zavrhli, Boží duch sa vzdialil od hriešného ľudského rodu, ktorý potom zničila potopa. V Abrahámovej dobe sa Božia milosť prestala prihovárať za hriešných obyvateľov Sodomy, takže okrem Lóta a jeho rodiny všetci zahynuli v plameňoch nebeského ohňa. Podobne to bolo aj začiatkom Kristových. Boží syn pripomenul neveriacim Židom, Váš dom sa vám zanecháva pustý. Večný Boh pri pohľade do záverečného obdobia ľudských dejín povedal o ľuďoch, ktorí neprijali lásku k pravde, aby boli spasení, že zošle na nich dôsledky zvádzania, aby verili lži a aby boli odsúdení všetci, ktorí neverili pravde, ale obľúbili si neprávosť. Keď zavrhujú jeho poučné slovo, Boh odvoláva svojho ducha a necháva ich pod vplyvom bludov, ktoré majú radi. Kristus však stále obhajuje ľudí a ochotne poskytuje svetlo poznania tým, ktorí po ňom túžia. Aj keď to adventní veriaci spočiatku nechápali, objasnilo sa im to neskôr, keď pochopili tie biblické výroky, ktoré hovoria o ich skutočnom poslaní. Po roku 1844 sa začalo obdobie veľkej skúšky pre všetkých, ktorí sa nevzdali adventnej viery. Zaujať správny postoj im pomohlo svetlo, ktoré usmernilo ich myseľ k nebeskej svätyni. Mnohí prestali veriť v správnosť počítania prorockých období a mocný vplyv Ducha Svetého v adventnom hnutí pripisovali ľudským alebo satanským silám. Iní aj ďalej verili, že ich viedol pán. V ďalšom bdelom a modlitebnom očakávaní v snahe poznať Božiu vôľu pochopili, že ich slávny veľkňaz začal druhú časť svojej služby – Nasledovali ho vierou, pričom pochopili aj záverečné dielo cirkvy. Lepšie porozumeli posolstvu prvého i druhého aniela a boli pripravení prijať a zvestovať svetu slávnostné varovné posolstvo tretieho aniela zo 14. kapitoly Zjavenia.